čo je štvrtý. Tiež by niekto vedel vysvetliť tento? Piče! Zapla som mikrofón, neviem. Prosím? Aby potom pozrieť na tú pľuhu. Buďte takí láskaví, už sa venujte teraz tomu, čo mu sa máte venovať. Neviem, kto je Asus, kto je takto prihlásený. A keď to bolo pomenovanie na mňa, tak myslím si, že aj v tomto prípade existujú nejaké pravidlá slušnosti. Gény sa píšu kurzívou. Ja neviem, ja mám trošku problém v domácom prostredí s týmto počítačom, dnes to stále nejako mení. Nemám to tak dobre, ako keď to mám v robote. Však chápete, celé tieto prednášky, to je niečo podobné, ako keď sa spravíte sami, tak je to lepšie ako nič, ale není to také fajn, ako by to mohlo byť. Tak toto je takisto tieto prednášky, ale snažím sa. Zatiaľ je to v pozícii... Nie tu doľava, tu som mali dole, podľa mňa. Niekto tam niečo hovorí, neviem čo. Ešte raz, všetci máte mať vypnuté mikrofóny. Dobre, to je všetko. Dobre? Som nechápal, čo si deje, hram cifko tu má. Nechápal si čo? Není vás skoro vôbec počuť. A ona je piča, ona ďalej pokračuje. A ona pokračuje ďalej, vypla to piča. Vypla som. Laco, ten vytupený kokot mi to dal zas prerobiť! Zas! Pripomienky rozkurvené! Čo ti jebe? Nevymám ja kokot, Laco! Všetci sú doma, len my prerábame semestrálnu prácu, ty kokot! Škaredý hajzel! Vyjebaný! Nevymám ja kokot! Jo, pripomienky, tuto nakreslili hráčov, tuto očný kontakt s kým, tuto akože prečo není, že 5 hráčov máš na tréningovej jednotke? Vyjebaný kokot! 5 hráčov sa mestí na ten obrázok! Kamarát! Nervy mám ja kokot, Laco! Nervy mám ja kokot! Sedím si tam spokojný v tých šlapkách rozjebaných! Hajzel! Zmením tú školu, aj keby som nemal študovať, aj keby som smeťára mal robiť. Vem tým A znovu tých testových metód podobne. Áno? Trošku ideš kakať? Ideš tam vyčakať? Niečo sa pýtate? Sa mi zdalo. Čiže okrem tej klinických metód máme teda tie testové metódy. Nejakým spôsobom, keď videli, ako, počkajte, lebo mám tu takého veľkého chrobáka, mi tu, no poď chrobáčik, vyhodím ho hneď. No. Aká je jeho celková mechanická energia? Držte piču, keď je niekto mŕtvol emergencii, ste kokoti. To čo sú za výrazy? Our company does consist of... Čo to je za hotentoctinu? Choďte do Afriky. Zober si do piče toho kocúra, však skúste tu niečo rozbíjať, bože môj. Koľko vázu si rozbíjala, ty pičovina mačata! Čo robí? Ale koľkokrát ti mám povedať, že to nemáš nosiť donútra? Bože môj. Vidíme ten väzivový pruh linea alba. A znova, intersekcione stendine, hej, pekne vidíme, ako ten musculus rectus abdominis je z hora nadol, až k sakra, ale som sa zlakla, niečo tam. Dobre. Áno. Vy čo robíte, prosím vás? Ja behám. Super, vy beháte. Počúvam. No, to je dobre, že počúvate, ale vy máte byť na hodine. Ja vám môžem dať kľudne absenciu za toto, že beháte. Aha. Si na pauzu.
No, ale táto skupina slúži na to, aby sme si sem posielali úlohy, pripomínali úlohy, projekty, online hodiny cez dištančné štúdium a nie, aby tu nejaká baba riešila pičoviny ohľadom politiky. Ona sa vôbec do tej politiky nerozumie. Nikto z vás sa do tej politiky nerozumie a tvárite sa to za najväčších politológov do piči. Ja keď otvorím skupinu, pretože sa chcem dozvedieť informácia, nie aby som išiel cez 178 reálne, doslova do písmena 178 neprečítaných správ, aby som sa dostal ku jednej pojebanej úlohe z ADKčka. Chápete ma? Alebo ku hociakému inému predmetu. To ADKčko bol príklad. Alebo z biológie. Tu ide prosto o to, že táto skupina má byť vecná a stručná. Otvorím a nájdem to, čo potrebujem. A nie vyjebaného Matoviča. Po podaní výpovede. Čili to ty stále fúkaš do toho mikrofónu, alebo komu mám prijebať? Nie, ja nie. Mne tu neukazuje nič. Ktorý poloretard väčšine fúka do toho mikrofónu? A nemôžem to byť aj ja, ako dýcham náhodou? Tie znaky si vieme porovnať, vieme sa pozrieť, že či teda chce... Mama, môžeš prosím zavrieť piču, mám prednášku. Haló? Počujete ma? Tak, ja dneska musím spraviť automatiku, vlastne máš 6. Áno, no na dnes všetko, keď máte otázky, môžete niečo pýtať. Ja len, že vypil som pol litra acitka, tak asi budem musieť odísť na chvíľku. Som tu. A z Ečka kolmicu, hej? Áno. A mám Ečko. E0, presne tak. Čo to nie je kolmica? No to nie je kolmica, hej, tak ako to, že robím to voľnou rukou. A jak to má vyzerať potom? Čo tebe to je ale kolmica, chlapci, vidíte to? To ten útvar bude 5-uholník, ale bude taký trošku ako keby... Taký šismený. Nebude mať rozhodne. Aké sú fázy replikácie? Tak toto si môžete prirovnať k nejakému sexu. Tak niekto to musí začať, vždy je ten, čo to musí iniciovať. To je prvá fáza, začatie, iniciácia. Druhá fáza je elongácia. Kým by sa niečo nepredĺžilo, tak by žiadny sexík nenastal, čiže druhá fáza je predĺžovanie, elongácia. No a nakoniec sa to všetko slávnostne ukončí a to sa volá terminácia. Čiže máme 3 fázy replikácie. Dúfam, že som vás týmto nezmiatol. Sú k tomu nejaké otázky? Ja som vyčistil. Dobre, môžeme pokračovať? Takže. Ja som z toho v piči, kurva, však čak. Skúste si vypnúť monitor, ten reproduktor. A keď nestíhate, môžete aj slušnejšou formou. Môžem ísť na WC, pán učiteľ? Keď poviem, že nie, tak čo? To pustím tak na sa si zeserem. Ja vám dajte minútu. Pani Určioka, na Discorde píšem s Ondrejom a Ondrej to není pripojený, takže toho Ondreja by ste mali asi vyhodiť. Počúvaj ma, Ferko, ty nebuď múdry. Ja ti nič nepíšem, si vymýšľaš, lebo nechceš, aby som mal hodinu. Ondrejka, ja sa chcem vzdelávať, Fero, nevymýšľaj. Podľa mňa to je niekto cudzí. No a určite je to cudzí, Počúvajte, toto je zrada, toto je velezrada, toto je francúzska revolúcia, ale úplne naopak. Dajme emergency meeting. Aha. No stop. Senátora, tá regulácia funguje tak, že musíte... Mohol by som jebať výsledok chodiť pičenky. Lebo to nemáš isto také malo všetko neviem. Poďte sa bavíte medzi sebou, kúpte si mikrofóny, dobre? Hlavne som počúval vážne vec. A čo ja s tým? Pán Sidor, mikrofón. Ja som vyšli hlucho. No, proste ráno si vstanem pekne, ty kokot, som ich do piče vyjeba. Vieš prečo? Lebo kurva budil prieba, tu seď v kurve, začal vrtať ako kokot. Aj vyspať som sa nemohol, normálne som skoro rozjebal posteľ. Sestra sa stála, ty kokot, do nej som nahúkal, že prieba susedia, začal som na celý byt húkať, že prestan vrtať, či prieba kokot, že ja mám online hodinu a pičoviny, vieš. Prestal na pol hoďku, neviem, či to počul, alebo ja neviem. A
prestal na pol hoďku a zase vrtajú do piče. Koko, tam sa nedá žiť, ako mám mať online hodinu, ako sa mám sústrediť na tú pičovinu Koko ti vyjeba. Že ísť s ním niekde, mačka, to je samostatná jednotka. Hej, ale to hlavne obsah, mačka to prežije. No mačka tá, hej, tá ju dáš tak a bude, ale si sama v hlavu. A druhá vec je teda tá, že na rozdiel od toho Weissmana, ktorý sa snaží nezaťahovať a neinterpretovať a nevytvárať ako keby významy. Nekúš. Nebudem. Nekúš na. Nekúš na. Nie, Axel, fuj. Nekúš, dobre? Silvia. Dobre. Pretože tam síce máte napísané štamperlík, ale vypijeme si len na konci cvika, keď sa nám to celé podarí. Piči, že furdia, ty kokot, furdia! Nikto iný do tej skurvenej piči, že ona zadá zadanie do piče, ja si to pozriem a tam, že do polnoci, ty kokot. No tak, že sa na to viebem, nie? Idem si zrobiť obed, príjem do piči na 15, príjem a už to je zmenené do 35 a stíham kokot. Aké ja mám prestávky? Lenže vy ste učiteľka, vy sa môžete... Vy máte rovnaké ako na vyučovaní v škole. Rovnaké ako máte na Tak potom prečo sú tie hodiny raz 45 minútová, raz 45 minútová, raz 30 minútová? Jako to sa v tom má vyznať, toto je v priti už úplne všetko. To už si učí učiteľ. Vy máte mať 10 minútové hodiny, keď skončí skôr, je to OK. V poriadku, ja vám to nastavím na 45. Tak ale dávajte to tam, nech máme normálne prestávky aspoň medzi tým. No tak sa majte pekne, ak nie sú už ďalšie otázky. Pán Šel, prosím vás, teraz si robím maďarský guláš, že koľko tam dávate líščiek soli vy? Tak podľa chutí, záleží koľko si tam dal mesa. Asi tak 2 stehná? Jako 2 stehná, jaké, bravčové alebo jaké? No je, bravčové. A 2 stehná znamená čo? To sú 2 kila alebo 2 celé stehná? Alebo stehno bravčové? Ne, 1 kilo, ale na polku. Takže nasekáte na polku. Áno. Môžem aj riešime maďarský guláš, musíš počkať. Písané. Dobre, takže teraz už rozprávam ja. Rozprávajte. Poprosím ostatných v kľude. Čuka. No. Valita do foťaku. No niekedy sa mi to nedá vôbec väčšiť. To je živo, do piče. Sa rozčujem. Aha. Nekrič. Kričím veľmi. Ktorá to na mňa vykríkla, že nekrič. Toto ja nemám. No, ty si to nebola. Ale nevadí. Vôbec mi to nevadí. Len som sa naplašil, že kričíš veľmi, že? Nie len. No nevadí. Ale aspoň... Nejdeme hovoriť, mamička, počkaj, choď odtiaľ. Nevadí. Pozdravujem mamičku, povedz jej. A pekne nám vstúpila do predstav. Prepínate s medzinkou. Takže si som... Čo iné robíš hlúposti? Filibier tu, Jakub Závodský. To počúva? Po piči. Čo? Viete, čo vidím? Nie. Prosím? Nie, neviem. Majú som normálne. Asi mám pokaznú možno webkameru, alebo... Lebo tam vidím nejakého krtka, či také niečo pod zemou. Ja neviem. No, ja by som radšej tak vypnem si webkameru, keď vám to vadí, akože... Mne to nevadí, ale som nevedela, že prečo je to... Ja sa musíte by všetci chodiť do izby raz. Potravujete. Zmizni. Áno, Alex. Počúvaj ma, tá vyjebaná piča, mračková tlstá kurva mi zajebala 5 za pojebaného Hamleta, ty kokot, čo som písal 2 hodiny a
neprišlo jej to, alebo čo ty kokot, poslal som jej to a jebne mi tam 5, 44. týždeň. No vieš čo, taký flusajec dostane na ksich, keď dojdem do školy, že aj s kopačkou normálne na čelo, ty kokot. Fakt, toto už nie je reálne. Dobre, logické úrovne signálu. Zaujímavé, lebo som bol na vecku. Na toto ani nejdem reagovať. Pardon. Dobre. Ti poviem jednu vec, proste, že ja mám online výučbu, hej. Mám online výučbu a nakoniec učiteľa nejdem menovať, hej. Zle počuť ho. A reku, že pán učiteľ, pekne som mu povedal, nedá sa s tým niečo spraviť, slabo vás počuť. Ujeb, jak kokot všetci nie, bo ja už som tretíkrát povedal. A ten tým sme volali, nie? Tak ten mavak, ten pojebaný, tá rúčka, ty kokot, tak som mu tam jebal do toho oného klávesnici pojebanej. A on stále nič. Tak, stále som mu, hej, nezatvorili sa mu tie vráta pojebané, tak som mu chcel priebať cez ten telefón a cez počítač, ty kokot, cez tablet, aby to nešlo do piče. A ten kokot stále nič, chápeš? No tak už som bol nasratý ako brok, dobre, pochopil som. A vieš čo sa mi stalo? Že som bol mutnutý, takže bože, mňa skoro jeblo. A ja nasratý. Napijem sa. Verte mi, že by som si radšej dal čapované pivo. Ja by som dal čapované pivo vraždil, nie je to možné, takže aspoň bubliky z minerálky. Ďakujem. No. Upriame reči je to A, B, C alebo D? Výborne. Dobre, výborne, Anita. Daniel Visku, prečítajte nám ďalšiu priamu reč. Do kníh. Teda nie, ale čítajte do kníh. Bodového hodnotenia. Hej, príklad, ty si kto to je Karim, čo tu má nejaký čo sa tu napísal, že nejaké zviera. Ja vám dám, ešte ma tu deptajte aj s takýmito zvieratami, ktorých sa bojím. Karim, ty si napríklad mala plný, Karim sa ma pýtala, alebo Paťa? Karim. Tieto dve krásne devy spolu s Poliakom objavili, ako takáto telomeráza funguje, a dostali za to Nobelovú cenu a v Amerike sa snažia predĺžiť ľuďom teloméry a preto sa hovorí, že vďaka tomu, že to objavili ženy, že tie ženy chcú byť dlhoveké a dúfam, že práve tieto krásavice dlhoveké nebudú. Mišo, máš online telesnú? To mi to tu maluje a takéto sprostosti. Držte piču, keď je niekto mŕtvy alebo emergency, vy ste kokoti. To čo sú za výrazy? Dobre, takže naviazali sme spojenie, ja mu prenášam data a poviem mu, ty si kokot. Ja mu vrátim, nie ty. Vrátime, že OK, to je ten ACK, že chcem koniec a on odpovie chod do piče. To je Filip. To je vlastne celá tá teória toho prenosu dát. Samozrejme. Chcem vás upozorniť na jednu vec. Pokiaľ si niekto dovolí takto reagovať do chatu, ukončujem prednášku a budete si to hľadať sami v odbornej literatúre. Dobre, dajte mi prosím vás minútku, ja sa idem pozrieť, či ho mám v zozname, o koho ide. Dobre, dajte mi minútu. Tieto pojmy, lebo si ich budeme o nejaký čas spomínať, takže dobre vedieť, že vlastne aferentné vlákna sú tie, ktoré prichádzajú, alebo teda prebiehajú. Tam už je vyššia, hej, to mi povedzte, aká teplota. Tam je teplota 90 stupňov. Dobre, no a tam aj ten charakteristický pojem, čo sa stane vlastne s tým tkanivom. Teraz ho buty!
ty suka! Kopaj to dole, more, keď to výšku. Čo vyprávaš? Až to takto k tomu prístupu. Čo vypráva, more? Tak ďakujem pekne. Ja dúfam, že... Dobre, chcete sa niečo... O nie! Chcete sa... Notifikácie. Nerobte to blbé. Chcete sa k tomuto niečo... Ja tu mám plné notifikácie. Tak prestaň. Vypni si zvonenie, jedna vec, vypni si mikrofón, druhá vec. Chcete sa niečo spýtať? Bolo pre vás najdôležitejšie na týchto prezentáciách, sa mi to veľmi ťažko kreslí, sú tie rámčeky. Dobrý konečne, už som späť, prepáčte, že dneska mal som takú hnusnú hnačku, lebo som zjedol na prvú čaláčku a robila kolá a mám intoleranciu laktózy, viete, ale už som uľavilo. A človek vie, že má intoleranciu laktózy a napriek tomu oči vyviedli, že? Tak ale mama spravila kolák taký fajnový bola. No veď ja hovorím, že nevedela. No a človek si myslí, že práve teraz to ten žalúdok využije. Dobre môj, našťastie si bol doma aj v škole. Teraz môžeme ostatní len závidieť, že ešte tiež by sme si dali nejaký dezerty. Dobre môj, budúci týždeň, takto týždeň... A toto sa udialo teda vo viacerých odvetviach. A to je, ty si trhnutý odkladom, Lukáš som dal ten blbý mail. Niekto má zapnutý mikrofón. Ja som znamená, tak skúsa napísať Kristína a možno, že to pôjde. Jak to môže zabudnúť, ty si jebnutý? Máš 10 rokov. Čakajte, asi dám, že mute all. Ale aká otázka? Veď ja neviem. Akože ja viem, že neviem. Teda viem, že viem. Že neviem. Počkať ešte raz. Thank you, have a nice day. Thank you. Dobre to ide. Si som na piči. Akože celkom to dobre bolo, dal sa to písovať, ja to nevieš, ale som na piči. Pán učiteľ? Počúvam. Môžem sa spýtať, lebo mne ráno nešiel internet a tým pádom som vymeškal fyziku, ale aj ten test. Takže ako to popisovať, keď som to vymeškal, alebo ako? Neklam. Neklamem. No, tak ja ti to vysvetlím, hej. Ale ja nejdem tak skoro, veď ale jebe. No. Veď máš testy už. No veď hej, ale čo tak skoro, veď ale... Čo ty si ráno nebol na hodine? Ja som nebol, ja som zaspal. Kde sa opalovali ľudia na pláži, áno? Vyliezla si jednému na zadok a začala si skákať z jednej polky ryti na druhú polku ryti. A nakoľko boli nakrémovaní, šmiklaví, tak si tá plcha hovorí, no do prčic, keď sa teraz šmikne, tak som kde? No. Priti. Že, je to tak? Je to tak. No, takže aj my budeme, teraz ste z toho zblbli a ste vriti. No dobre. Dobre, som ti furt povedala, vypiči! Ja som bola, povedzte mi po anglicky, ja som bola. Vidíš, čo sa rozprávam hluchonemými. No, Aneta. Periadky. To dlhodobo. Čo to tam je? Vypnite si asi tie vaše mikrofóny, lebo počujem samé vzdychy. Takže nerad by som vás niečo vyrušoval, alebo nejaké fľaše, či tam, čo to je. No. Pani učiteľka sa pripojí s tebou na online vyučovanie. Lila, bacom tyka motika. Čítaj. Prepáčte. Ste tu pripojení, dobrý deň. By sme mohli nazvať ako plazmid, ktorý nedokáže trtkať. Konjugatívny plazmid by sme mohli nazvať plazmid, ktorý dokáže trtkať. Nikdy sa cítim jak na základnej škole. Ako prískam Bohu. Toto není normálne, aby 20-ročné decká toto robili.
Like seriously, either you hear and you concentrate, or just fuck off. Je to v Afrike, vymyslená krajina v Afrike. Tam boli prvé akciové spoločnosti? Neviem, to by vám Kristián mal napísať do chatu. No, Kristián, tak nie do chatu, ale napíšete mi esej. O, to je to v Wakande. Afera. My name is Iman Nikita. I'm from Germany. Zmizí do piče, debil. No, yeah, you speak. No, mám taký dojem, že mňa niekto úplne, ale úplne... No, he's been shouting. On sa sem hekol. Yeah. You think that's funny or what? No, však jeho sa dalo vyhodiť úplne v pohode, takže už to asi není. Fero, ja ťa vidím, že ideš na motorke. Počúvaj ma, ty buzera neandertalský, ešte raz niečo takéto. To máte tam pridelené znova tie poznámky, takže si pozrite. To porno pozeráš? Tomáš. Ahoj! Ahoj! Čo robíš? Čo robíš? Kavička, obvinajšia, treba trošku si vypiť. Frajer, no, tak on má Razer, lebo on je z Hurbanova. A má rybu na obed ešte k tomu. Dobre, kto nám tu Ja neviem, no tak asi. Ale keď ja zrovna teraz tú peru potrebujem, aby som mám... Bože, aj s novými výmyslami, s prostými. Keby si to nechal ešte teraz bez zaokrúhlenia, trošku ti to ovplyvní výsledok. No a teraz toto treba to je akože hodina, to čo vypočítať. tam máš hore? Do. No. Učím, ne, kokot. 28,88. Danko, ty sa s kým tam zase bavíš? A ešte nadávaš, jak pohán. Ale počúvajte, už kašlite na to Tu sa mi smiali, že mám taký malý ručník.